Dneska takto netradične pri kavičke, že sorry za tie zvuky pre ľudí, čo majú mizofóniu a náhodou počúvajú. Ale budeme asi strkať chvíľočku, aspoň kým nedojde. Dobrá, Maja, čo to je zač? Čibo. Čibo. Čibo Guatemala. Pozor, pozor, dávaj. Dobre, to teraz pri chvíľu sme pili Etiópiu, dneska Guatemalu. Čibo má celkom spoko kávy, čo sa týka pomerca na výkon. A na tej káve je najlepšie aj takto, že keď si ju kúpiš v zrnách a namelieš minútu predtým, ako si ju zaleješ. To určite, hej. Ako však ako to isté, hej, len teraz majú minulé hovoril, že je local patriot, tak ja dneska poviem, že sme local patrioti a väčšinou pijeme popradskú kávu. takže tak, no. A to je tiež solid popradská. Je dobrá, ja akože, neviem prečo, ako s tým niektorí ľudia majú problém, hej, lebo predsa len, tam môže byť jediný faktor problémový je to, že proste to miešajú, hej, že oni to skupujú na kila tú kávu, čo vidia a proste to miešajú hore-dole. Ale pri tých baristických odnožiach, odrodách, tak akože väčšinou tam si dávajú záležať. Lebo tam môžeš aj jebnúť dvakrát takú cenovku, hej, keď to spravíš, takže asi sa im to platí. Určite miešajú kávy a pražia a dávajú do jedného balíka. Ale tam ide skôr o povesť značky a také meno, presne taký feeling, že po prácku kávu piješ, si normálny, však to je proste... Oni mali čo teraz, si spol prácu, ale čo? Zbláznil extra špeciál. Extra špeciál, hej. A tá extra špeciál je fakt dobrá. Veď je. Ale to je mleta, ale... tuším, že ne? Hej. To je rovno mleta. No neviem, či by som povedal fakt dobrá. Teraz kaviškári... Je to OK. Kaviškári, čo nás počúvajú, zapliaskajú po čele, že živom jebe chalani. Ale ani ju nechutnali. Neviem. Tak ale to je základ toho, nie? Že si pretenčos, že hovoríš niečo, o čom nevieš, kde je sever. Nie, ale keď si tú kávovú oblasť opäť rozdelíme na nejaké úrovne a tá najvyššia kvalita je... Jaká značka vás napadne? Neviem, či je značka, čo je kvalitná. Akože to už fakt by sme sa bavili asi do piči. Maja, vypadol nám telefon. Som? Hej, dobre. Nevadí. Rozbehni. Už ide. Už ide, dobre. OK, som sa zľakol. Tak značka Pražia... Opustil. Značka Pražiaren, tí pražiari a kávičkári milujú takéto ľahké praženie na espresso a filtríky na neviem čo. A tam ide skôr o to, že tú kávu máš upraženú pár dní predtým, než si ju zomelieš doma. Toto je úplne high level. Tam sa bavíme o nejakej cene 40-50 eur za kilo. A to je, čo to akože... Ale to môže byť aj toto, čo my kupujeme, Šanko, ne? Teoreticky od našej household kavičkárky. 40-50 eur za kilo, nie je vysoká cena. Zas. Nie, ale ona už si že... predstaviť, aký vyšší ešte level od toho existuje. Možno je, možno len ja som nevzdelanec. Keď ti to mleje a sype do úst, to ten Etiopčan, vieš, to je najvyšší level. Že ešte pred 15 minútami to vyselo na kávovníku, ale teraz ten už... Etiopčan 15 sekúnd predtým vypil pre tebou a močí to na teba. Tak ale myslím, že akože niečo aj je cibetková káva, aj. Hej, že etiopčanská káva. To by aj dosť záležalo na tom, čo ten Etiopčan v ten deň zjedol. Asi myslím, áno. A dúfam, že hlavne veľa pil. Najdrahšia bude určite, keď etiópska panna na teba močí tú kávu. To už máš aj so sexuálnym zažitkom, hej? Lebo to je pure, jednom, hej. To je čisté. To vieš, že tam ten filter je neporušený. To, čo zjedla predtým koláčik z much a pomletý hmyz, to je v pohode. To je v poriadku. Celkom odvážne predpokladať, že niečo zjedla predtým. Vítajte pri ďalšom. Pýtajte v ďalšom dieli morálnej výšiny. Opäť sme si odpalili veľkú časť potenciálnych fanúšikov. Etiópskych fanúšikov. Ja si práve, že myslím, že my tie, akože tak, keď už to celé bude vonka, že toto budeme reinforcovať, vieš, tých správnych ľudí, práve, že hardenovať voči humoru debilnému. Ale presne, je to funny, je to humor a treba to tak aj brať. Iba, že by nebol. Iba, že by sme to mysleli vážne. Dobre, ale poďme si vyskladať také fajné menu. Tým myslím... menu močovej kávy. Ako to nazvať? Pokračujeme, hej, dobre. Pokračujeme, to je plodné. Vieš, lebo isto záleží, čo ten človek zjedol predtým. A to sa prejaví na jednak farbe moču. No. Chuti. Mhm. Zakalenosti. A ešte... Či máš grunt, ale... Alebo nemáš. Žlčové kamene, hej. Keď zjistíš piesok, je zle.
A potom si môžeš povedať, že to je vápno z južného Talianska. Neviem, či to tam je, sa až takto sa rozlišuje. Viem, že je ten jeden kritický parameter je v moči, a to je, že koľko teda toho vypieš za deň. Lebo si môžeš, asi každý človek to sleduje podľa mňa, alebo len ja som chorý, že čím viac piješ, tým čirejší máš moč. Ty si, hej, akože, a že to je ináč jeden z prejavov dehydratácie, je, že, akože, že máš strašne toto farbu intenzívny. Ale určite menej trpký a kyslý. Skôr do sladkej ide tá chuť, hej? Ak mám sladký moč, máš cukrovku. Vážne? Hej. Uj. Nejdem to skúšať radšej. Čiže keď chceš mať sladenú kávu, musíš si nájsť niekoho s cukrovkou. Etiópčan s cukrovkou, teda etiópska panna s cukrovkou. Myslím si, že nie je bežný, ale v Etiópii cukrovka. Zase si nám vypadol, Majo, čo to? Teda som ja, a už som naspäť. Má také mikrovýpadky. Akože sa opúšťa. Pol sekundy, ale poslucháčom to nebude vážiť. Máme nejaké rozostrenie. To akože neviem. Ja mám pocit, že skús prosím ťa ešte zaťahnuť tie rolety na opačnú stranu, Majo. Lebo tak dneska to máme troška nezvyčajné to, lebo sa už končí asi zima. A nie sme autofokus? Netreba on ťuknúť? Nie, to nie, fokus nemení, on sa vždycky autofokusne. Povedz mi, kedy mám prestať, lebo ja to nevidím. Ale ešte. Kde je problém? Ešte. Jop, stop. Good. Vyzerá, že hej. Chcem odstrániť, vieš, to intenzívne svetlo z toho, lebo to vyzerá, že rozostruje. Dobre. Teraz je zase rozostrené, ale malo by si to zostriť za chvíľu. Dajte takto, šahni rukou do stredu, Šaňa, obrazu. Dobre, good. Prestaň. OK, zatiaľ to. Počkať, ja idem niečo robiť, hovoriť, tak budem. Toto je nový level technických obťaží. A koniec. Párne. Ja už to vidím, lebo už som myslel, teda počkaj, dám do kameru na mňa, nech to nepozerajú na oni. Už som si myslel, že máme vyriešené. Ja tu, ty vole, kávu s pivom kombím, kde sme? Čak máš narodeniny, užívaj. Už som si myslel, že sme prekonali túto fázu technických problémov, ale neviem, jak ti to... No, že by si videl? Poviem ti, keď to naskočí. Vždy vyskočí nový... Už dobre. Hej, vždy vyskočí nový a nový problém. Keď? Majko? No. Hej, žijeme. Týpem dobre. Sa. Vždy som, teda už som bol v tom, že sme vyriešili všetky potenciálne technické problémy, že sme zrezali setup time na 20 minút, ako sa nám to dneska podarilo. Možno aj kratšie, ne? Nebolo to 15? Nie, však. My riešili potom aj v mobilne. Prehadzovali sme káble. No ale akože už sme sa niekde posunuli. Ale a ešte stále není to dokonale. Čiže sa je kde posúvať. Ako toto ma troška serie, lebo ja zase nerad toľko energie tomu venujem. Ale asi bude treba, no. Kde sme boli teda, okrem etiópskeho moču? Či iba pri etiópskom moči? Zatiaľ len tam. Zatiaľ sme sa len tam dostali. Dobre. Ja som chcel ešte dodať. Prepač, Šáňo. No? Ale keď tak pozerám na tú koronu, na to pivo značky Korona, napadne to pripomína etiópsky moč. Mexický. Môžeme dať. Ale teraz je to... Hej. Potenciálne problémové. Taký ranný. Až myslíš, že taký ranný? Má to takú intenzívnejšiu farbu, no. Dobre. Takže tak, píte koronu, je pre vás dobre. No a teraz úplne to uzavrieme, preto sa zlým pivom hovorí šťanky. Full circle, áno. Veľmi dobre. Ja si ináč raz teraz pamätám, môžeme troška odbočiť. A ja si pamätám, na vysokej škole sme šetrili peniaze, lebo sme chceli veľa chlastať a tak ďalej. A tak sme raz, kupovali sme v Tesku limonády, hej. A teraz brali sme limonádu a nejaký prostriedok na umývanie riadov. A to bola tá najlasnejšia Tesco limonáda, akože, no neviem, čo to bolo, ale užitková voda je drahšia, hej. A teraz predstav si proste 2,5 litrová fľaša limonády, nejaký sajrajt, neviem, či citrón, či pomaranč, či čo, a malo to farbu nejakú, určitú farbu, hej. Nie nepodobnú tejto korone pivu. A teraz vedľa toho kúpili sme liter čistiaceho prostriedku a keď sme to jebli do košika, to bolo úplne, že jednak jednej. A v tom momente sme sa až takli, že fúha. Že asi viem, prečo to je vlastnejšie ako užitková voda, alebo to dezinfikujú, boh väčším. No, to len na margo tohto, hej, farebnosti napojov.
Ale tieto čistiace prostriedky sú drahšie, ako voda. Nie, Tesco. Ale pamätám si tiež, ale to bolo v Hypernove. No. Tam bola nejaká limonáda za, neviem, 9 centov, alebo tak neviem. Neviem, či sme nekupovali náhodou, keď sme na bicykli nejazdili a takto. Tak. No to je tiež proste to fakt, že malo to takú tú nezdravú toxickú farbu. Mm. Jedna jediná minerálka, alebo neprlivá voda, nebola lacnejšia ako ochutená limonáda. A to je podozrivé už. Ale to v jakých objemoch sa to predávalo? To boli 1,5 litrové až 2 litrové fľaše. No, až 2,5 litrové. To neboli tie Brazil limonády? Nie, to bol high level bullshit. To už bolo, to bolo veľké, hej, lebo silné. Vieš, to je tak, že tie Brazil malinovky limonády vody, oni mali profilované fľaše. Hej, že to nebol plast len, že vyfuknutý proste do tvaru, že to drží objem, ale malo to zarezy, kokotiny, neviem čo. Fancy to bolo už ten Brazil. Ale tamto, to bola fakt taká fľaška, že keď si na to krivšie pozrel, táto prasklo celá a sa to na teba vylialo. Hej, že to bolo proste čistý, proste jeden celistvý kus plastu. Že žiadne, proste žiadne fancy gravirovanie, ako koti. Nope. Proste jeden kus plast. Najjednoduchšie vyrobiteľný, jak sa dá. Na tom ste vyrastali, vraj. Na tom sme vyrastali, áno. A ešte na Bompari vodke. Pamätáš si, Šanko? Na Bompari Čuči. To bolo Čučo? Čučko. Pučko. Čučo, hej, Čučo, Bompari za 21 korun, či koľko stalo? Stal liter tak toho nejak, Čuča? Alebo liter a pol. A chutilo to ako Bompari cukríky, takže sme voňalo to mali Bompari. Bompari cukríky. Aj chutilo. Chutilo tak hnusné Čučo. Tak však jak Bompari nejak cukríky. Nejak fajné Čučo. Aj vy ste Čučkareny majú. Nie, to je jedna vec, čo sme nerobili. Aj. My sme zo Spiša. Môj prvý zážitok s alkoholom bol tatranský čaj. Proste, už to muselo len eskalovať odtiaľ vyššie a vyššie. No dobré, ale za piatko? A nebolo si... Čučo? Nie. Ty akože my sme boli až takí jebnutí, že my sme palenku zapíjali Čučom? To sa mi nezdá. Mne sa to stalo párkrát. Tak ako ja som zase počul aj príbeh o tom, že vy ste, bo ste chceli ušetriť na alkohole, to ste tabletky proti alergii zapíjali, pokiaľ viem. Akože, že by vám rýchlejšie zabavilo. To neviem, to si asi len zle počul. Nie, ja si presne nepovedal. Myslím si, že si ma s niekým milíš. No, tak to berem, tak to môže byť. Nechajme to tam. Čučko nie. Ale raz mi kamoš vravel príhodu, že si dali Čuča a úplne mali halucinácie z toho. Čuča halucinácie? Čuča. Tak to nebolo Čučom. Bolo to Čučo, že vraj. Ja myslím, že ti nevravel úplnú pravdu. Možno, že tiež tabletky nejaké boli v hre, možno, hej? A keď to bolo z Čuča? Tak chcem to Čučo. Tak, zistím názov. A tak nie úplne, že pre ľudí, ale hýbal sa mu svet a nevedel, kde je sever. To neboli iba najbany. Môže byť, ale on to opisoval akože... Možno, že tá etiópska panna, vieš, ktorá neokusila žiadnu onu. Keď 6 dní nespíš a potom si dáš Čučo a myslíš si, že máš halucinácie z Čuča. Tak mi to opisoval. A viem, že nemá veľké skúsenosti s alkoholom, lebo v tom čase nemal veľké skúsenosti s alkoholom a... Takže môže byť jeden z zážitok. Ešte sa chcem vrátiť k tým minerálkam a Čučkám, že kam sa podelili všetky minerálky v skle? A čo si myslíte, či to má vplyv naozaj na kvalitu vody? Keď si kúpiš minerálku v skle a keď si ju kúpiš v plaste, alebo je to len ďalší marketingový bullshit? Má to teraz takto, hej. Ešte, kočím si troška do tohto, lebo teraz má úplne geniálna vec napadla, ktorú môžeme uzavrieť celú túto debatu. Predošlo teda ešte, hej, to je troška maličký rollback, maličký derail, segway, či ak to Šáňo volá. Ja som čítal o tom, že je zdokumentovaný prvý klinický prípad človeka, ktorý močí alkohol. Takže, akože, videl som len nadpis a videl som to na viacerých relatívne renomovaných weboch. Mm-hmm. Hej, neštukúmal som to ďalej, lebo mi z toho bolo troška bľúvno, keď si to predstavím. Ale hej, len takto, že áno, možno, že existuje nejaká etiopčanka, ktorá močí alkohol s kávou prichuťou alebo niečo podobné. Ja mám ešte lepší fun fact. No. Ľudia, čo berú pervitín, tak močia tiež pervitín. A v moči sa vysoko koncentruje, že ten moč je ešte účinný, ako ešte viac účinný, ako keby si fajčil to piko napríklad. Puha. Že máš vlastne čiže, endless possibilities. Endless, hej, keď si zoženieš feťackú priateľku, bere piko, tak máš
Máš vysi, full, si pri zdroji. Full circle, perpetuum mobile. Studňa života. A akože teraz sprostá otázka, ale nepokúsil sa to niekto monetizovať tých drogových ľudí? Že mať proste pikerskú farmu, vieš, akože máš nejakú rozbitú bytovku na Luniku, alebo čo? Tam nasačkuješ 35 ľudí, pcháš do nich piko, močia piko a predávaš im piko. A všetci sú šťastní. To troška akože funguje, jak farma na bitcoiny, alebo niečo podľa mňa. Proste tlačíš do toho, treba ti energiu, aby to bežalo, ale už je to proste self-serving. Tak by mohla vyzerať nejaká kyberpunková dystopia. Piko farma. Ale po koľkých tých požitiach a vymočeniach pika už to nebude ďalej použiteľné. Myslíš, že to fakt do nekonečna sa dá? Asi nie. To zaujalo. Áno, veľmi. Dobrý biznis, startup, biznis. Ďalšie, zakladáme dnes. No. Či je tam nejaký háčik, že proste má... A určite, hej. N sa rovná 5 cyklov a potom už je to... Počkaj, jak má korona, hej, toto R0. Koľko pikerov vieš sfetovať z jedného pikera? Ja neviem, už ja viem, po druhom cyklu už by som do toho nešiel asi. Chceme si zachovať nejakú kvalitu. Tak. Nebudeme tu šťanky piť, hej. Dosť dobré. Dobre, pekne. Toto sa nám podarilo, chlapci. No a teraz sme sa bavili o tých plastoch a o nich. A čo to bolo? Hej, minerálkach a plastoch. Takže je objektívne zhodnotené. Nejakí múdri ľudia sú odrozí to proste spočítali, prepočítali, uzavreli. Mikroplasty sa uvoľňujú aj z plastových obalov. Hej. Je to vec proste. Sublimuje ten plast. Postupne, hej, ako náhle máš proste fľašu vody a v nej máš fľašu a vodu plastovú, ten plast sa akože v maličkých množstvách sa uvoľňuje do tej vody. Že tu proste v hypotetickom prípade máš 1000 rokov proste vodu v plastovej fľaši, dobre som povedal, naopak vodu v plastovej fľaši, za 1000 rokov proste sa tá fľaša rozsype celá. To bro science, hadžeme čísla z fleku, hej, ale akože v princípe, hej, stane sa to proste, akože uvoľňuje sa to. A teraz akože otázka, že má to vplyv na kvalitu tej vody, hej? Lebo že teraz už dokonca mikroplasty, že sú v každom človeku. Viem, že dokonca na Antarktide niekde, že tam, kde sa teraz topia ľadovci, neviem, či Arktida, či Antarktida, kde sa topia ľadovce teraz veľkom, že tam nejakí borci robili normálne analýzy somariny, hej, chytali, miešali, skúmali, zistili, že aj v tej vode, v tých roztopených ľadovcoch sa už vyskytujú mikroplasty. Čo znamená, že full circle, proste už sme to dotlačili do ekosystému, že to súčasť, hej. A lenže, no, je to škodlivé, vraj, že to je škodlivé, hej, len zase akumuluje sa to v tebe. Aj ortovce. No, otázka je, že príjmaš stopové množstva mikroplastov, ano. Čiže je to otrava, alebo si buduješ odolnosť voči mikroplastom? To už je veľa na bro science, by som povedal. Ďalšia vec, že či ti to stihne narobiť škody v tvojom tele, kým zomrieš. Neviem. Kým fakt zomrieš prirodzene, alebo... Ja napríklad netuším, že jak funguje ten mechanizmus. To by som možno aj chcel vedieť, akože vieš v tom ľudskom tele, že jak funguje že to, že jak sa hovorí, že hromadí sa v tebe ortuť, hej, keď žereš tu nejaký chujeviny. To bola tiež nedávna debata. A čo to znamená? Vieš, ona sa dostáva do buniek, alebo sedí niekde v medzibunkovom priestore, alebo čo? Neviem proste, hej, jak to... A pravdepodobne to bude veľmi podobné s tými mikroplastami, lebo to nie je nejaký roztok, je to proste nejaká častica. Hej, amorfná. A teraz, čo s ňou, vieš? Ona sedí niekde medzi bunkami, sedí v bunke. Asi, podľa mňa asi tak záleží, hej, že akože, keď ti to je niekde uložené, uskladené v pokoji, hej, zaškatulkované, potrženo, sečteno, proste evidováno, tak v tom pohode to asi nie je problém, hej. A nemyslím si, že to bude mať nejaký dopad na to. Ale vieš, keď je to také, že si to plianta káde táde a môžeš to dostať do bunky alebo čo, je asi to môže spôsobiť problémy. Ale neviem o tom, že by niekto umrel na otravu mikroplastami, takže a zase, hej, to je relatívne nová vec, takže nemôžeme to ani vedieť. Neviem, no. Ale akože asi to dobre není. Vieš, čo by mňa zaujímalo? Ja som sledoval celkom tieto veci, že Ocean Cleanup projekt a tieto veci. Jak sa volá ten chalán, má také smiešné meno. Franko, ty vieš. Neviem, jak sa volá. Vieš, koho myslím. Viem. Taký, ježiš, no, mám chuť to vygoogliť. A proste mladý chalanisko, on prišiel s tým startupom kvázi. Mm-hmm. Že vylovujú plasty z oceánov, hej, on prišiel s nejakým experimentom, 17 rokov mal vtedy, či koľko, keď to akože navrhol celé, alebo ja neviem, či ešte nie aj menej. Hej, Bojan Slat. Bojan Slat sa volá ten chalan.
A Ocean Cleanup projekt, pozrite si to, keď ste o tom ešte nepočuli. Fakt veľmi zaujímavá iniciatíva, akože jedna z mála vecí, kde sa oplatí dať peniaze a viete, že akože máte relatívne veľkú istotu, že ich využijú korektne. Hej? No a oni druhá najlepšia investícia po podporení podcastu Morálna vyššina. Ja, že po pikovej farme. Tak tretia najlepšia. Dobre. No a oni presne sa zaoberajú presne týmto, že akože jak dostať tie plasty z oceánov, hej, to už boli to plné titulky novinové, čo proste vyrobili jeden device, nejaká trúbka, čo floatuje po povrchu oceánu a že chcú odstrániť do 5 rokov, či do 5, ten akože veľký garbage patch, hej, čo je proste niekde v tichom oceáne, je proste obrovská hora plastov, ktorá má veľkosť, ja neviem, či Texasu, či čoho, proste je to fucking giant, hej. A je to taký mikroekosystém už vyslovene, že proste, že celé zle. No a že oni, podľa ich výpočtov, keď budú mať dostatok peňazí na to, aby to nasadzovali tak, ako chcú, tak proste, že do 5 rokov vedia zredukovať to na polovicu. Hej. A to je len nejaká proste chujovina, čo lieta, pláva, nejaká trubica v vôzok, alebo čo to je, akože nejaký zachytný z bariéra, umelý breh, myslím, že konkrétne sa to volá. A ono to proste pláva, floatuje to po surface a zbiera to a hromadí to tie plasty akože v vôzokách na tom svojom brehu nejakom. Hej? A potom len príde loď, odtiahne, zbali, odtiahne, zrecykluje sa, spáli sa, alebo čokoľvek sa s tým spraví, čo sa má. Oni teda konkrétne... Jebnú to naspäť do oceánu, ale do Atlantického. A že konkrétne viem, že hej, oni to recyklujú do nejakých takých pičov, neviem, že kroksy tam chcú vyrávať, či neviem čo, či to iba Rogan vymyslel tie kroksy. Na to nemajú ešte, úplne. Nemajú ešte plány, hej, že čo všetko by sa z toho dalo vyrábať. Teraz ale je to také, že... de facto čokoľvek, čo je plastové, sa z toho dá vyrobiť. Hej? Lenže oni to nechcú, akože vrácať, že ideme z toho znova vyrábať plastové fľašky, ktoré znova skončia v oceáne, to je asi troška kontraproduktívne. Ale že chcú, vymýšľajú práve že dizajny také veci, že čo sú reusable, dlhodobo využiteľné a tak ďalej. Proste, že vieme zachytiť ten plast v obehu, hej, že aktívny, použiteľný, spoločenský, prospešný. Hej. Takže vymýšľajú takéto blbosti. A viem, že to už je asi zase nejaká iná štúdia, alebo čo to bolo, niečo podobné v tomto kontexte, že im sa dokonca podarilo aj mikroplasty zachycovať týmto, čo boli prekvapení, že teda nebolo to na to dizajnované, ale že aj mikroplasty to vedel zachytať. Hej. Tam je nejaká kategorizácia, že keď to má, ja neviem, menej ako milimeter, či koľko to je, neviem, proste tam sú nejaké konkrétne čísla, ktoré hovoria, hej, že čo je mikroplast a čo nie je mikroplast a tak ďalej. Lebo problém v tom, že ono, vieš, do seba to naráža, tie chujoviny, hej, v tom garbage patchi a obíja sa to a neviem čo všetko. A že tak sa generujú tie mikroplasty, proste, že to sú len fakt, že hoblinky z toho kvázi, hej. No a neviem, nakoľko to je účinné, ale že veľký problém je, že kopec týchto vecí pada dole. Hej. Že proste, že není to, neplá to na poruchu, ale ide to na dne oceánu a viem, že už aj Marianské priekope, že boli schopní nájsť nejaké flašky a chujoviny a proste a mikro... že to je smutné. Hej. Ideš na najnedostupnejšie miesto na svete, kde ešte nikto pre teba nebola, prídeš tam, kokot, smetisko zase. Coca-Cola, flaška tam. Coca-Cola, where no man has gone before. Takže, tak no, je to funny. Dobrá debatka, no. To dalo by sa okolo toho dlho baviť, že čo všetko s tým je. A kopec ináč týchto... jak to bolo? Teraz lovím, tapam, hej, už akože asi 2 roky, čo to sledujem. V hlave teraz informácie a viem, že napríklad také bizardnosti sú, že aj ten point of... Viem, že v Atlantickom oceánu je ostrov, ktorý je akože najvzdialnejšia pevnina od všetkých ostatných pevnín. On sa myslím, že volá nejak evokuje to, čo som práve povedal. Hej, akože neviem, či že bod nedostupnosti alebo tak nejak proste, že je to miesto. A teraz na tom ostrove, tam je ostrov, hej, na tom ostrove je toľko fliaž do piči, že oni normálne chodia proste, že oni týmto merajú vyslovene, že znečisťovanie oceánov veci, nejaký konkrétny, čo to riešia tieto ekosystémy, že oni chodia na ten ostrov a merajú, koľko pribudlo odpadkov od minulé navštevy. A že čo je napríklad bizárne, fest veľké percento týchto vecí, akože týchto plastov, ktoré tam sú čínske fľaše. Že normálne Čína má problém s vývozom a s pracovaním odpadu, tak oni robia to, že oni zoberú normálne obchodnú loď, alebo tanker, alebo na čo, najebu to odpadom, fľaškami jednorazovými a idú to vypustiť do Atlantického oceánu, lebo už im to, lebo u nich je už fest veľa bordelu toho proste. Oni exportujú bordel, aby ho vysypali dať aj inde, ty vole. Do Atlantiku? Do Atlantiku. Tam to bolo, v tom akože point of no access. Smrteľne vážne. Alebo teda ako je možné, že aj nejaké prúdy to tam doviali. Ale
Viem... Ostrov, čo je vzdialený najviac od každej pevniny v Atlantiku? Myslím, že... alebo je to atlantický? Zistím. Idem googliť. Vy riešte. Ja googlím. To mi nejak nezdá, ne? Lebo Atlantik nie je taký veľký jak Pacifik, či čo? A Číňania, že by sa jebali až do Atlantiku, to nie je veľmi nenapadné ani. No počkať. Myslím si, že tam majú bližšie nejaké zakutia. Je možno, že to je akože miesto v Atlantiku, hej, to akože takisto. Ja to zistím. Je to zaujímavé. A jak sa volá ten ostrov? No počkaj. Ale ty majú z akého bodu si akože vychádzal, čo sa týka začiatku tej otázky, že sklo versus plast? Riešiš nejakú dilemu osobnú? Nie, neriešim žiadnu osobnú dilemu, len som chcel, že sa bavili o tých šťankách a pivách a tak ďalej, že kde sa kam sa podeli všetky výrobky v skle z našich životov, pretože určite je to ekologickejšie ako plasty. A ja si pamätám z detstva, že väčšina minerálok a fľašovaných vôd bola v skle. Teraz je to presne naopak, teraz je to niečo luxusné. Niečo, za čo si proste priplatíš a je to marketované ako prémiový produkt. Plus tie fľaše boli vrátne kedysi. Je. Napríklad teda zlata studňa mi sa mi teraz vybavila. Sú stále, myslím. Ale nie všetky. Nie? Určite nie. Z minerálok. Myslím, že nie všetky. Ja viem, že u nás v obchode už asi len jednu minerálku dostaneš v skle. Ja ju kupujem asi Budišská, tuším, 0,7. Tá určite nie je ako luxusná marketová. Stojí neviem koľko, 70 centov. A tiež som mal problém, lebo som dlho som pil... Nepijem doma vodu z pohára, lebo mi to príde nepraktické za každým doplňať. Čiže som začal piť z fľašiek a tak som si aj vedel odsledovať pitný režim. Mal som liter a pol a som vedel, že dve fľaše potrebujem za deň vypiť a som OK. Hej. No ale prešiel som na sklenenú fľašu tiež po tom, čo som sa dočítal, že sa uvoľňujú plasty z plastových. Tak už som mal flip. Už sa mi zdalo, že tá voda chutí inak. Hej. No len áno, teraz sa môžeme baviť o kvalite vody v zmysle chuť, alebo o kvalite vody v zmysle menej znečistená mikroplastami. Uh-huh. Tak chuťovo, ja som sa chcel spýtať, že jak to vidíte, či vám to viac chutí, alebo čo preferujete. Ja napríklad, mne to chýba, tie sklenené fľaše. Tá chuť plastu. Nie, tak chýba mi to, nevidím to v obchodoch a mám pocit, že tá voda je jednoznačne lepšia chuťovo. No ale to môže byť aj tým, že čo, kto ju tam plní. Nie? Či? Ale dve rovnaké značky, dáme tomu. Je čo to mal? Sulinka? Myslím, že má teraz sklenenú, alebo... Viem, že som si proste to porovnal. Už nepamätám si značku, ale kúpil som si aj jedno, aj druhé. Nalial som si to pre vlastný experiment a to bolo neporovnateľné. A bol lepšie. To blind experiment? Nie. To by mohol byť problém. Mohol by to byť problém, ale robil som to sám, takže... Nemal som tam partiu vecov, čo by ma skúmali. Môže byť, že som si to proste vsugeroval. Ťažko povedať, no ja teraz pijem doma zo sklenej fľaše, ale vodu. Aha. A chutí mi najviac zo sklenej fľaše, áno. Fancy. No, chlapci, môžeme to uzavrieť, túto debátku. Našiel som to. Otázka je, výborne. Volá sa to, že... Aha, počkajte, ja to mám. Volá sa to, že Inaccessible Island konkrétne, hej, čo je akože dosť antiklimatický názov. Asi preto som to zapovedal, že niečo Inaccessible. Presne sa to volá Inaccessible Island, je to súčasťou nejakého neviem čoho. Je to v južnom... Ostrov, ktorého meno nevyslovuje. Áno. Tristan da Cunha sa volá. Hej, ten island. Vy to asi pre nevíte. Nevadí, idem opísať. Takže je to nejaké extinct volcano, bla. A teraz robili tam teda presne výskum s týmito fľaškami, to som našiel aj ten konkrétny článok, čo som predtým teda hľadal. A že oni tam na základe toho trackujú, že koľko sa generuje odpadu, hej, na základe toho islandu, že koľko odpadu plastového pribúda do oceánov každoročne. Hej. A že zistili, že 75%, hej, tu je to, že
odpadu, ktorý sa tam akože dostáva nového, je z Číny. A jedna konkrétna fľaša z čínskej minerálky tvorí signifikantné percento proste všetkého možného plastu, ktorý sa tam vygeneruje. A akože, oni na základe toho, že fakt, že tým, že už je to takýto benchmark biologický, ekologický, tá fľaša, takže oni na základe toho trackujú presne, že podľa toho, v akom sú stave tie fľaše, že vedia, že kedy sa si priplavili, ako dlho boli vo vode. A že je to dosť bizar, hej, že keď sa pozrieš na lokalitu toho ostrova, že je proste Južný Atlantik, niekde túto, tak jak sa tam kurva dostávajú čínske fľašky? Že akože špekuluje sa teda, že hej, tu sú aj tie, one, hej, tie uvahy o tom, že jak sa to tam dostáva, že proste, že čínske obchodné lode to vyvážajú, hej, na nejakých spiatočných cestách, a keď nemajú náklady, tak to proste, že je to také, že government organizovaná vec. A jak vedia, že sú to čínske fľašky, pretože bol ten plášť žltý? Nie. Vidíš stopy ríže. na nich. Ale že je to normálne konkrétne nejaká, fakt, že fľaša z konkrétnej čínskej značky, hej. Akože sprinkling water. Neviem, či to nie je tvoje článku náhodou spomínané, nech sa mi to čítať. Ale akože BBC, hej, takže sa bavíme, že žiadne fake news, kokotiny. Že by ste len vedeli, že vieme, kde je sebe. Jaj. Dobre, 1. október 2019. Neviem, čo by Trump povedal na to, že BBC nie je fake news. Trump by povedal asi, že on, že on je jediný. Je to fakeist news, by som povedal. Fakeistist, ja som myslel, že MSNBC je fakeistist. Veci sú. Videli ste, by the way, takto, keď Čáňa načrel túto debatu. Že Trump dal, neviem, či dneska, či včera dal vyjadrenie na Twitter, že oni už ani nebudú v Bielom dome robiť tlačovky pre pres ohľadom koronavírusu, lebo to nemá význam, lebo oni si aj tak napíšu svoje lies, čo chcú. Takže super, úplne pecka. Má to dačo do seba, lebo čo bola teraz tá kauza, že odporúčal ľuďom, že vraj odporúčal ľuďom injekčne si aplikovať savo. Áno. Tak ja som videl tú jeho tlačovku a on povedal, že niečo tak na ten spôsob by trebalo vymyslieť. Ale vôbec nepovedal, že toto treba robiť, aby... Ako ja ťa chápem, hej. Čiže bolo to twistnuté riadne. Áno. A všetci to podávali ako hotovú vec, že Trump hovorí, aby sme si vpichovali savo. Mm-hmm. Ale on to vôbec tak nepovedal. A vás to ešte prekvapuje? To teraz, že si vpichujú savo? Keď nie, že takto proste twistnú, vytiahnú z kontextu, akože prikrášľia, z clickbaitia. To je normálka. Proste neviem, prečo konkrétne nad týmto príkladom sa svet pozastavil. Takže oni to reálne robia, vypichajú sa. Áno, sú už prípady. Dokonca akože výrobcovia týchto preparátov a chemikálií sa museli normálne vyjadriť, že nerobte to, ľudia, lebo že už boli prípady toho, že injekčne zavedené bielidlo do žily a podobne. Konečne prichádza morálna debata. No, o čo? Krv ľudí, ktorí si vpichli do riti savo v striekačke, je na čích rukách? Na ich vlastných asi, ja neviem, pravdepodobne, akože keď si pichaš striekačku do riti, tak krv asi tečie. Neviem, na rukách doktorov centrálneho príjmu. To je druhá vec, áno. Akože na koho to zvaliť, hej? No, na médiá. Nie, kto je reálny, kto je vinný. Okrem toho človeka, lebo okrem, akože ľudskú hlúposť necháme. On musí byť proste tak, dosť blbý na to, aby si to vpichol. A to bude taká troška debatka o ničom, ne? Keď bereme to tak, že ich sa to netýka, oni za to nemôžu, tak ako potom kto za to môže? No tak dobre, môžeme ísť na to, že áno, oni za to môžu a ísť na inú tému. Ale ja, by sme vy nechali z reťazca dobre, človeka, skúsime. Takže či ten Trump za to môže, alebo za to môžu médiá, alebo za to môžu výrobcovia, ktorí neskoro... Founding Fathers za to môžu. Môžu lebo... za to výrobcovia, že vyrábajú savo, ktoré lieči koronu. A teraz ale otázka je, že a ničí to koronu naozaj, lebo ako poviem, čo stojí. To uverím, no ničí, lebo zomrieš. A skoro na zomrie s tebou. No to je tak to. Potom ako, neviem, aký máte problém, 100% efektívne. Trump mal pravdu. Dobre. Je to dobrá otázka, lebo no hej. Founding Fathers za to môžu, lebo prišli s niečím takým ako Amerika, teraz sa tam dejú kokotiny. Takže čo, poďme si to rozpýtvať. Trump povie nejakú, teda nepovie, naznačí nejakú somarinu. Hej. Media z toho urobia akože dotiahnu to do nejakého relatívne logického extrému a propagujú ten logický extrém, clickbaitovo. A potom tá extrémna glupota, hej, extrémy Gaussovej krivky to potom aplikujú do reality a robia z toho skutočný problém v skutočnom svete. Dobre sme to zatiaľ takto skondenzovali.
Zatiaľ dobre. Ako ja myslím si, že by sme mohli vyvodiť asi na všetkých frontoch. Hej. Myslím si, že najväčší podiel zodpovednosti majú ľudia, ktorí urobia daný skutok. Všetci predmur. Ale aj Trump, áno, pri tom vplyve, čo má, no, mal by vážiť slova. Ale tak to nie je jeho štýl. Tak ale vieš, v prvom rade by bolo dobre robiť niečo, čo je korektné, vieš, a potom sa až pozerať na štýlovosť, respektíve nepozerať, lebo z tohto napríklad aj Igora obvinujú, hej, našho premiéra. Svedkovia Igorovi, najnovšie sa volá jeho sekta vraj, či čo? No a on je tiež to tak, nazvieme to, že prosto reky, hej? Že akože on dvakrát rozpráva a potom rozmýšľa, čo povedal. A akože on to teda hovorí, že to je na margo transparentnosti a tak ďalej, že on nechce, aby sa ľudia cítili, že proste je pred nimi nejaká šovka hraná. To už sme tiež tuším, že mali túto debatu, hej, na túto tému na podcaste. Že proste on je taký ten srdcom obyčajný človek a snaží sa to ukázať ľuďom, hej, že nie sú žiadne machinácie, není to len, že sa vyrieši nejaká kríza a potom príde 5 ľudí v oblekoch povedať niečo, nejakú naučenú frazičku a odídu preč, hej. Takže on to robí tak, že on príde a má 2 hodiny tlačovku a povie hoci aké chujeviny a potom sa Sulík rozčuluje v aute, lebo proste padlo niečo, čo nevedel a tak ďalej. A je z toho zabáva, fun times. Takže podľa mňa toto je taká akože Trumpov trade, len problém je v tom, že Igor to aj tak hovorí, že on to proste, on príde a on povie, že no to je, ja si myslím, že toto tamto, že blackout je nejaká vec napríklad, hej. Ale keď si prezident Spojených štátov, človek, čo má jadrový kufrík vždycky v dosahu neviem koľkých metrov, tak by si akože fakt mal sa stavať ku promo takým spôsobom, že najskôr sa rozmyslím, čo poviem. A to nie je akože, že tu nie si na fóre ľudí, čo sa snažia vyliečiť koronu, tu si na tlačovom vyhlásení amerického prezidenta. Hej. Takže hovor veci, ktoré sú relevantné pre tlačové vyhlásenie amerického prezidenta. A nie, že tá bolo by fajn, že človek, ktorý sa živí biznisom a tým, že robí wrestling, sa nevyjadroval validne ku koronakríze, lebo to je od veci, hej. Bolo by fajn, ak by taký človek nebol prezident. V prvom rade áno, hej, ale to už bohužiaľ, kocky sú hodené, ora edla bora, či čo. Takže už situácia je taká, no. Je to funny, ale je to vtipné. Toto by ma ňa vždycky zaujímalo. Ja som minule som čítal, poznáte College Humor? Ja teda nečítal, pozeral. Poznám, ale už dlho som ho nevidel, nesledoval. Áno. Ja, akože, má dobrý content, lebo bol to také celkom vtipné, keď som mal menej roku. Ale oni, teraz neviem. Hej, dobre veci robia, lebo oni majú teraz taký akože, to akože relatívne veľký produkčný tým, nejaký tam je asi za tým, hej, lebo oni robia aj také tie skeče, aj nejaké edukatívne veci a tak ďalej. A oni presne hovoria o tom, že no je tam taká šovka, že Adam Ruins Everything, to je jeden z tých typkov, taký brilantý, príjemný vystupovanie, príjemný hlas. Vieš koho? Neviem, či dobrým smerom ideš. Prečo? Lebo Adam Ruins Everything je strašné. Cringe? Či nie, čo? Je to plné aj dezinformácií. Miestami, hej. Ale akože v princípe hovorí aj celkom fajn veci. A teraz do piči, neviem, čo som ti chcel povedať. Zase raz neviem. Pretrhol niť. Lebo bol u Rogena na podcaste, je to legendárny podcast, lebo vyhorel on? Tam. Hej, ten Adam bol tam a vyhorel akože brutálne. Predstavte tú show. Aj mne, ale dobre. Aj poslucháčom. Takže v princípe ide o to, hej, že akože to sú také krátke 5-minútové skeče, cirka. No to neviem, čo to je krátke, na dnešnú dobu to už je ultra dlhý content. Ale sú to také na Facebooku veľmi pekne postrihané, veľmi pekne produkčne spracované s datami, väčšinou sa tam volajú nejakých odborníkov a tak ďalej. Teraz ja robím akože toho, nerobím diablovho advokáta Šáňa, hej. Predstavujem tú viziu, ten pitch, sales pitch, s ktorým to vznikalo. O validnosti to potom sa pobavíme, hej. Ale akože máš veľmi pekne krátke videjko, kde akože väčšinou sa konkrétne problémy rozoberajú. Hej, včera napríklad mi tam vyskočilo, že ten prison system v US, hej, že a teraz veľmi pekný sketch o tom, ako ženy, prisonerky, hej, v tých oranžových habitoch sa tam rozprávajú a že bože moje, prečo je tak veľa ľudí v base, blablabla, začne to nejakou takou otázkou. On to teraz nič zjaví, hej, akože on je taká tá mytologický človek, čo vysvetľuje, hej, sa za rohom sa zjaví a povie, že no, neviem čo, alebo povie, že mne sa zdá, že crime rate stúpa, hej, a on sa teraz zjaví, že no, vieš čo, nie je to pravda a začne vyťahovať dáta a veci, hej, podobne napríklad, že za posledných 10 rokov sa počet ľudí, ktorí sú inkarcerovaní v Amerike, hej, teda akože sú už v prisons, nie sú v jail, lebo jail to je to akože zadržanie, hej, a prison je ako normálne už výkon trestu nejaký vykonávaš, že počet ľudí sa, ja neviem, trestne, zdvihol 75% za posledných 10 rokov, ktorí sú akože už v systéme, hej, a začne vysvetľovať, a ona, že čo, neverím, prečo to tak je, a on začne vysvetľovať, rozoberať tie veci, hej, napríklad, že v roku 1900,
57 vznikla proste Prison Corporation of America a Američania robia to, že vyslovene ty môžeš ako občan Ameriky si založiť basu súkromnú. Hej? A normálne splníš nejaké kritériá, splníš nejaké požiadavky a proste podpíšeš zmluvu so štátom a štát tam začne proste voziť väzňov. Je to for profit. Normálne, SROčka. Biznis. Biznis. Biznisovo založená vec. Áno. A teraz, sranda je v tom, že ono toto samo o sebe nezle znie. Hej. Neznie zle. Ten pitch bol asi taký, že štát není efektívny biznismen, čo znamená, že keď to dáme do ruky nejakej tretej strane, to akože, tak tie prisons budú drahšie, hej, lebo to je kopec výhrad, hej, ktoré majú akože daňoví poplatníci voči Amerike, že chceme menej štátu a tak ďalej a tým pádom zredukovať všetky costs. Povedal si, že tretia strana, súkromný podnikateľ, že to bude drahšie. Myslel si, že lacnejšie, pardon, hej, zle som povedal. Dobre. Bude to lacnejšie, lebo štát nie je dobrý biznismen, hej. Tak proste prišli s tým, že, hej, lebo, no, Amerika má nejakú kultúru väznenia, to s tým súvisí takisto. A teraz prišli konkrétne s tým, že bude to lacnejšie, urobíme proste basy, ktoré sa dajú robiť lacnejšie, hej. Spísali sa normy, chujoviny a tak ďalej, proste spísali sa nejaké veci, ktoré musíš splniť a teraz ty prídeš, postavíš si domček a povieš, že si väzenie pre XY ľudí. A ty potom ale preto, aby sa tebe oplatilo, väčšinou tí všetci tí patria, tí akože prevádzkovateľia patria do tohto nejakého zväzu väzniteľov, alebo čo to je. A oni teda operujú takým spôsobom, že oni podpíšu so štátom, v ktorom sídli to väzenie, väčšinou teda, podpíšu zmluvu. Hej, že akože áno, my budeme prevádzkovať v služby väznenia pre vás, hej, ako štát. S tým, že oni tam dali nejaké klauzuly, že chceme, ja neviem, 97% obsadenosť potrebujeme, vyžadujeme od štátu. Keď nebude 97% obsadenosť, tak platíte pokutu. Sorry, opiči, no. Koľko ti na mi napadla. Už taký booking pre väznice. Ale ti vyhodí, že pozor. JLBNB, ale booking milujem, lebo ty hoci čo hľadáš, hoci kedy, furt to majú na 98% vypredané. Hej. A teraz zajebeš niekoho, ukradneš auto a teraz pozor, väznice v štáte Alabama sú už na 98% vybukované, poponáhľajte sa s rezerváciou. Bo rýchlo, píchaj. Rýchlo. Dobre, sorry. Dobre, súka, aj tam. Takéto veci mňa ináš napadajú v súvislosti. Chcem sa s nimi podeliť. Podnikateľ through and through, hej. No poď no, ďalej. A teraz akože, hej, moral of the story je taký, že proste, že on začne vysvetľovať, že ako to je, že v skutočnosti sa teraz štáty spätne, hej, a jednotlivé Departments of Justice, ktoré akože fungujú lokálne, na lokálnych úrovniach štátoch, sa snažia dodržiavať tieto normy, lebo potom to stojí hovecké pokuty, hej. A v skutočnosti, keď sa robili analýzy, tak sa zistilo, že ono to ani nie je lacnejšie ako štátne väzenie, že je to také isté drahé, ak nie drahšie ako štátne väznice. A je to čo? Je to zasra, je to proste biznis jak svinia. Lebo oni povedia, že hej, jasné, akože sú tam už nehumánne podmienky pomaly, korupcia a tak ďalej, hej. A proste a z tohto vychádza niekoľko problémov a mimo, ktoré sú Amerika napríklad, že kopec černochov je v amerických väzeniach, je. No ale prečo, hej? Lebo proste štáty majú tak nastavené drogové zákony, že ty aj za to, že máš jedno gečko pri sebe, hej, to je ironické, lebo na Slovensku je to veľmi podobné, akorát, že to je laxnejšie ten prístup tých policajných zložiek. Za to jedno gečko teoreticky môžeš ísť do basy na 8-9 rokov, hej. A teraz? Ale za jedno gečko krek v kokainu. No áno, ale akože aj v Amerike. To je prúser. Hej, ale aj v Amerike sa vieš dostať, za marihuanu sa vieš dostať v niektorých štátoch na 3 roky do väzenia. Ale hej. Už v malom množstve štátov. Áno. Ale proste je to tam. A teraz druhá strana veci je, že prečo je v Amerike taký ten cyklus tých prisonerov, ktorí sú, je, že prepustenie na podmienku je v rukách štátu, nie tej väznice. Tá väznica je iba prevádzkovateľ. Ona nemonitoruje, že či ťa majú, alebo či ťa nemajú prepustiť. Ona ťa len proste väzni, živí a tak ďalej. Hej. Lenže teraz štát je na 97,1% obsadenosti. A teraz, keď ťa prepustia, tak spadnú na 96,9 napríklad. Hej, alebo 96,8. Tebe reálne môže neschváliť to podmienečné prepustenie štát na základe tohto. Lebo si povedia, že ten tvoj parole officer, alebo proste človek, ktorý ťa má na starosti, hej, akože monitoruje tvoje väznenie a tak ďalej, neviem, jak to proste celé funguje. On teda príde a zavolá, akože, že áno, hej, máme tu takéhoto prisonera, už sa dá s ním pracovať, už ho môžeme prepustiť, má dobré správanie a tak ďalej a tak ďalej a tebe proste, neviem kto konkrétne to teda rieši, ale povie, že sorry, ale nemôžeme,
lebo budeme platiť pokutu. Čiže tam je to v kontrakte dané, že musia plniť obsadenosť väzni na x percent a tým pádom nepúšťajú ľudí domov na podmienky. Yes. A kopeckrát dokonca, že sa hovorí, že presne toto konkrétne bolo napríklad spomenané, lebo oni takto, presne takto to, sa, jak my sa tu teraz rozprávame, on sa tam s nimi akože prechádza po tom stage, po tej väznici a rozoberajú konkrétne pointy a tak ďalej a proste nejak to riešia a obracajú sa s tým a väčšinou záver je taký, že to je celé na piču a bolo by lepšie, keby to nebolo tak, ako to je. Hej. To je no, proste celá pointa. To je show s názvom Adam Ruins. Adam Ruins Everything, hej, a College Humor to produkuje. Mm-hmm. Čo je akože taký jeden z tých väčších produkčných houseov amerických, komediálnych, alebo jak to nazvať. No, Šánko, Diablo Advokát. Ty máš k tomu výhrady nejaké, Šáňo? Ja som to v začiatkoch sledoval tiež, keď to, neviem, či to nezačínalo niekde inde, ako na College Humor, a či to nekúpili potom, alebo niečo také. Mhm. A zo pár častí sa mi páčilo, lebo to bolo také, že fresh, edgy, dajme tomu, že je to nejaký pohľad dovnútra. Ale potom bol tento Adam, moderátor, neviem, jak sa volá. To je jedno. Bol u Joea Rogana na jeho podcaste a tam sa Joe trošku do neho obul, nenechal sa odbiť nejakými takými frázičkami cool. A prišli na tému transrodových ľudí a športov a tak a tam sa veľký shitstorm strhol. Lebo, čo je veľmi burlivá debata. Lebo ten Adam začal tvrdiť také veci, že je v pohode pumpovať malé deti hormonami, ak sa rozhodnú, že sú iné pohlavie. Aj 5-ročné, aj 6-ročné. A potom tvrdil, že športy v športoch je sexizmus zakorenený, hej, že napríklad basketbal, podľa neho tie pravidlá basketbalu sú také, tak vytvorené, aby ženy neboli také dobré v basketbale. Ako chlapi. Uha, tak to je ostré. To je nebezpečné. Strong no, čiže kredibilita nula, hej. A on, on sa netvári, že je len moderátor toho tej série, ale že má tam aj slovo. Hej. Čiže teraz je to propaganda, alebo fakt robí objektívne veci, lebo má guláš. Akože, hej, depends. No, teraz čisto len tak informatívne, hej, som to celé pregooglil zatiaľ, takže typek sa volá, že Adam Conover, hodím to tak, na tak, Conover, na áno. Hodím to na hoď to do stroje, ja to chcem vidieť. A má punchable face, to je problém. A akože, čo ja viem. Je nesympatický. Je nesympatický relatívne, hej, akože. No a teraz, keď som dal jeho meno do Google, aj. Tak akože práve čo mi vyhodilo video, bolo, že Joe Rogan Experience, Adam Conover. Keď som si rozklikol to video, tak pomer like, akože... Komentáre nebudú privetivé zrovna. 1,8 milióna videní, takže akože celkom jedno z tých viac dosahujúcich videí u Rogana a akože pomer lajkov ku dislajkom je 60% voči dislajkom, hej? Wow. Teda, takže akože no, asi tá nie je to veľmi dobre práve. top comment Adam ruins the Joe Rogan experience. Dobre. Chceš, aby vidieť Majko? Také. Je relatívne sympatický typek, hej. Takže tak, no, len, že by sme ďali. Ako, fakt, že, vieš, ja to teda posudzujem z tohto, asi takéhoto hľadiska to nazvime, že ja mám vlastný názor, hej, teraz to teraz neviem, jak 99% kotlevozov na Facebooku, ale ja mám vieš, ja to sa taký by to stračkami nechám opandať, ale väčšinou teda, keď sa, čo ja sledujem tieto veci, tak to sú také tie veci, to sú faktické veci, ako napríklad s tým prison systémom. Hej. Tam vlastný rozum, ty sa nenecháš opandať takými áno, stračkami. Áno, nie som ovca. V kostole, vieš, že je pravda. Áno, viem, kde je sever, nie som ovca, Ježiš nás zachráni. No a vieš, proste tak mi to príde, že jasné, že v dnešnej dobe už so všetkým musíš vedieť pracovať, proste s každým jedným datovým zdrojom, hej, s čímkoľvek, proste. Už sa nehráme na niečo také, že Markíza má pravdu, alebo čo, z okolností. Začiaľ sa tak vyzerá, že Markíza je asi najbližšie tej nezávislosti. A to je funny. Ale akože fakt, ja to beriem tak, že ja to proste pozerám, lebo keď sa tam niečo zaujímavé vyskytne, hej, tam sa riešia, neviem, Founding Fathers a proste kadejaké tieto problémy. Nedávno som pozeral vec a to som si dokonca aj veroval. Hej, presne v tomto kontexte mi to napadlo, že akože rasizmus, čo bol zakorenený do amerických housing zákonov, hej, že prečo sú černosi chudobní, prečo tento mím vznikol. Tento mím vznikol presne preto, lebo jeden konkrétny americký prezident, neviem, jak sa volal, proste akože v ťažkých 50-tych rokoch rasizmus, jak hovado všetko išlo proste, ale akože už sa voči tomu v vozovkách bojovalo len tak na oko, tak oni prišli s takýmito pravidlami, že budú dávať hypotéky ľuďom iba hypotéky na domy, iba ľuďom, ktorí bývajú v určitých lokalitách. A tie lokality zvykli byť teda väčšinou prevažne beložské,
Mm-hmm. Hej. A teraz ty, keď si bol v inej lokalite, oni to volali, že red line, redlining, že proste, že red zóny a green zóny. Green zóny to sú všetky tie krásne suburby americké, ktoré vidíš, hej, že akože každý domček má pred zahrádku peknú, dve auta zaparkované a tak ďalej. Proste, hej, máš nejaký, ja neviem, dvojizbový domček, ktorý má 4 kúpeľne, 6 spálni a tak ďalej. Proste, typický americký dom. No a teraz, všetky tieto suburby boli green zóny a oni vtedy vznikli v tomto dobe. To bolo, že akože vyslovene, že investičné banky americké proste požičiavali ľuďom a rozhodovali sa požičky proste na základe toho, že odkiaľ pochádzaš. Keď si pochádzal z Belovskej štvrte, dostal si výhodnú hypotéku. Keď si nepochádzal z Belovskej štvrte, dostal si kokotskú hypotéku a, alebo si nedostal hypotéku. A teraz, hej, prešlo 50 rokov a sme v takej situácii, že proste Černosi nevedia, kde je sever, nemajú čo žrať a streľajú sa na uliciach pre drogy. A Belosi si žijú vo svojich pekných suburboch a všetko je v poriadku. A akože v princípe sú to ľudia, ktorí majú komparatívne príjmy. Mm-hmm. Hej? Lenže tí Belosi si môžu dovoliť dať deti do školy a tí Černosi si nemôžu dovoliť dať deti do školy, lebo tí Belosi už majú dávno splatené svoje domy a tí Černosi majú stále nájom, ktorý sa každých x rokov dvíha. Takže, no, taký akože lowkey rasizmus to nazvime. Čiže za tie roky jednoducho bohatstvo rodiny sa vygenerovalo, sa zúročilo na strane Belochov a na strane Černochov práve naopak. No, hej, a akože toto je taká vec, že ako, vieš, citovali tam zákony, proste konkrétne opatrenia a tak ďalej, takže toto je presne taká vec, ktorú som sa tam dovedel, že toto nemáš ako spochybniť, toto to nie je žiadna vec nazoru, to sú čisté fakty, hej. Akože, no, dobre, tam už koketujeme s rasizmom, hej, za každým, ale akože väčšinou to tam je aj tak, že nehovorí to len on, ale vždycky tam je nejakého experta, hej, toto konkrétne bola nejaká pani, proste, neviem čo, nejaká černoška, čo rieši proste tieto akože housing issues a proste vybavuje hypotéky pre Černochov, lebo napríklad, že ešte stále je problém, hej, že banky ti dajú ti dajú inú úrokovú sadzbu, keď si Černoch a máš rovnaký credit rating ako Belochovi. Že proste, že ono to ešte stále to existuje nejakým spôsobom v tej spoločnosti a hlavne v tom finančnom svete. Určite je to menej očividné ako áno, vtedy, áno, jasné, ale tak hej, nejak ťahajú, hej, za nitky. Tak, kde tam je kolónka, vieš, v tej databáze, že black a že o, plus krát 1,08. Neviem, čo tí softwaroví inžinieri, čo s tými datmi robia. Či no, to tam vidia a aké majú zmluvy a NDAčky podpísané, že by nemohli. No, ó, kamarát. Ja to by som chcel vidieť, fakt. Ja ináč, akože tiež mám NDAčku asi na toto teoreticky, takže... Ty robíš tie systémy, čo vyratávajú? Ja robil som čiastočne, videl som do toho. Hej, hypotekárne veci? Nie hypotéky, požičky všeobecne, ale akože, no, videl som do toho. Ale zase nie úplne do všetko, ja som videl výstupné data, ale flow som nevidel, proces som nevidel, to je čierna skrinka, to má väčšinou banka vždycky sama u seba skryté. To je len proste nejaký device, hej, nejaká virtuálna mašinka, do ktorej ty proste nastrkáš všetky data, oni ti povedia, treba na meno, priezvisko, ja neviem čo, posledných XY splatok, koľko si mal príjmov za XY mesiacov, ono to vypluje sumu na konci. Hmm. Alebo teda, oj. Aj tomu pár sekúnd, možno nabehneme späť. Dobre, počkať. Tam vedieť, keď nabehneme späť. Takže tak, no. Ako, je to srandovné. Celkovo toto finančníctvo, to je peklo, to je sranda. Nie, jak sme sa, prečo sme toto začali riešiť vlastne toho Adama? Čo sme riešili, chlapci? Zase raz som dereloval, jak hovado. Ja tiež som aj zabudol, ale že on zrejme mal niečo asi povedať. Robil nejakú časť, čo bola relevantná k debate. Hej, robil časť, ktorá bola relevantná k debate o striekaní Sava do zadku. A kto za to môže? Počkaj. Áno, bavili sme sa o Trumpovi a o týchto veciach. Zatiaľ nenabehuje kamera, by the way. Bavili sme sa o Trumpovi, bavili sme sa o tom, aký je to funny, hej, a toto podávanie informácií a tak ďalej. Ty si z ničoho nič začal, že či poznáme Koji Čimura. No, hej, kurva, lebo ja som niečo k veci chcel povedať, ale som sa povedal, že medzi tým, keď som sa poznáte Koji Čimura ku tomu, kým som sa vysvetlil, že čo to je, tak som zabudol, že čo som chcel povedať. Typické, hej. Už mám v sebe dve piva, takže sorry, no. Dám si ešte asi jedno. Poznáte Koji Čimura? Rasizmus v Amerike od 50 rokov. Neviem, určite som sa k niečomu chcel dostať, dopatrať. Ale neviem, no. Zrobil to zvuk, Majko? Toto bude časť technické problémy sa bude volať. Dobre, výborne, šlapieme. Láhame. Dobre, a teraz počkaj, daj to ešte naspäť, nech to nevypadne. Dejú sa veci. Teraz ľudia mali možnosť vidieť náš štátiu perfektný. No, to je bomba. Technika. No, a teraz môžeme... Troška som krivo, OK.
teraz môžeme to preklanúť. V dohľadnej dobe konečne rozbehneme Patreon, takže vidíte, v akom prostredí pracujeme, takže pracujte na tom, aby sme sa mali lepšie, aby sme točili vo vyššej kvalite. Je to dostatočne motivačné? Nie! Dobre. Žijeme. Statické to je. A už zhýbeš tým do piči. No, dobre. Fajn. Dobre, už nebudem šáhať na to radšej. Zase vyzerá, že mám veľkú hlavu. V porovnaní s vami. To je určite kamerou. Je to kamerou. Prečo? Lebo je tak nakloniť. Aha. Chceš byť krajší, mám sa s tým pohrať, alebo nie, čo? Nie, už nasrať. Akože to je zase chceš tvrdá realita. Chceš mať väčšiu hlavu, alebo väčšie bič, tyc? Lebo len to vieme, sú hlavy. Čo? Väčšiu hlavu potom. Určite. Viac nepočarujeme. Fakt, ani za toho Boha neviem, čo som chcel riešiť. Možno ma to tak napadne po ceste. Uvidíme. Ale skôr asi nie. Dobre, my sme ešte mali náš na dneska pripravenú takú debatku. Ja vyťahnem normálne, že zoznam. Lebo prvýkrát sa asi nám stalo, že sme dopredu písali, že čo chceme riešiť. Pamätáte sa, chlapci, na to? Jo. To pár dní dozadu to prebehlo. Toto ja som to síce nepísal nič, ale som zvedavý a teším sa. Ale ja neviem, že či chceme otvárať ešte ďalšiu debatu. Ja som celkom akože tight. Sme tight? Dobre. Tak akože urobíme takúto hyperkrátku časť. Koľko máme minút? Máme 57 minút. Preklenieme hodinu a môžeme to asi... Môžeme to zabaliť. Mm. No. Dobre, tak čomu sa vrátime? Ku plastovým flaškám, či vrasi sme v Amerike? Ja ešte... mám ešte taký fun poď. Fact možno no. k tomu, že prečo sa majú černosti tak zle v Amerike a jak je to zakorenené. Niekedy v tých rokoch, kedy boli tie nevýhodné pôžičky, tak CIA, tuším, rozbiehala aj taký program, že oni akože doniesli do čiernych komunít crack. Puh. Lebo to dobrá investícia. Lebo černosi mali, akože marihuana bola ich droga. Mm-hmm. Drug of choice. Ale že vraj CIA im podsunula trošku crack. A to ich drží na dne ešte stále. A to ich akože chceli utopiť? Alebo čo? Čo bolo cieľom tohto? Okrem toho teda, že akože niekto si v CIA rozbehol aj no, SROčku s drogami. Tak je to vysoko navíkové. Hej? No. Čiže rozbehneš celý ten ekosystém. Cyklus, ekosystém. A tiež dostaneš, ale... naplníš basy. Jaj, no. Udržíš komunitu v chudobe, v kriminále. Myslíš, že akože deep stage, že CIA proste je rasizmus? Toto je overená vec. CIA je rasistický deep state, hej? A tak z pohľadu štátu zabiješ viac much jednou ránou, keď to zrobíš. Čo, jaké? Tak presne, prisons. Ale tak teda vychádzame z pohľadu, že akože, čo chce štát dosiahnuť? Čo je meta? A o čom ide? A akom roku sa bavíme ceca? Alebo 10 ročí? Tak, 50-60 myslím. No, tak čo vtedy chcel štát dosiahnuť? Neviem. Ja tiež neviem. No tak čo chcel štát? No, no neviem. Tak hlavne, že keď bol tam ešte stále akože silný rasizmus, tak minimálne chceli dosiahnuť to, aby sa černosti nemali dobre. Už len to. Alebo možno potlačiť nejaké vlny. Môže byť, akože ideme. Hnutia, Martin Luthera toto no, potlačiť, trošku ich skrotiť, dajme tomu, aby nevyskakovali moc. Tak zrobíš taký program. Môže byť, ne? Že akože sa obávali nejaké rasové vojny občianske alebo niečo také? Akože vieš, že Civil War Part 2, Electric Boogaloo, Endgame. Majo, ty si už dopozeral toho Rogena s tým spisovateľom? Ešte nie. To je hard shit. Mám rezervy. Toto je ale akože na ďalšiu debatu. Lebo tak Charles Manson sa obával rasovej vojny, hej? A to bolo presne v tých rokoch. Čiže by to všetko zapadalo do seba. A to je akože, Majo, to keď začneš čítať, to je rabbit hole jak hovado, akože. To je Alex Rogan podcast číslo 2, normálne, lebo je to brutál proste, akože. Keď teda je niečo, nejaký čriepok pravdy na tom, čo ten typek píše, a teda asi je, lebo mal tam dosť veľa, v priebehu 20 rokov, čo to researchoval, tak akože veľmi veľa dôkazov našiel. Ešte takto možno, hej, dáme kontext ľuďom, hej, ešte veľmi promo. Sprav promo, otvor. Spravíme promo, hej, YouTube. Podcast, ďalší podcast, že by ste vedeli, o čom bude. Otváram YouTube, to je Tomo Nielsen. Ten dotyčný Ujo, áno, volá sa Tomo Niel, hej, teraz túto takto otvorím. Prestrihnem to na Uja a dám to na obrazovku. Dúfam, že to nevidno.
Takže takto, hej, Joe Rogan, blablabla, 1459. A teraz toto tu je Ujo, ktorý 20 rokov strávil s researchom Charlesa Mansona a tej situácie okolo toho. Hej. A teraz je mu to tak, on to tak celkom pekne to vysvetľuje, že ako to celé vzýšlo, táto situácia. A ide o to, že on to začal robiť ako taký, no neviem, ani pet project by som to nenazval, ale proste, že dostal zadanie napísať článok, hej, pred nejakými 20-25 rokmi. Že na výročie Mansonovských vražd a tak ďalej, hej, čo sa udialo, neviem, či v 70-tych rokoch, či tiež, tak neviem. 69, 60. Tak, hej. Tak proste, že dostal, tak, že to je taká tradícia, hej, v týchto magazínoch, že proste, že napíš nejaký slobček o týchto vraždách. Takže on to začal len tak, ale že akože, že je to investigatívny novinár, hej, proste, ale písal kadejaké blbosti. Tak proste, že sa na to pozrie troška hlbšie a začal do toho pitvať a začal to riešiť a tak ďalej a prišiel s takou celkom divokou teóriou, hej, ktorú akože v knihe nemenuje veľmi, lebo nechce to diskreditovať tú knihu s nejakými vymyslami, ale prišiel s takou nejakou divou teóriou, že Charles Manson, takto, fakty. Charles Manson mal sedieť v base už asi v 70. roku. Už po prvej krádeži auta, či po druhej. Ale on sa toľkokrát dostal na slobodu za úplne nezmyselných podmienok, že typek to začal riešiť hlbšie. Že jak je to proste možné, že jeho XY týkrát proste pustili len tak, jak keby že nič. Hej? Že proste, že ty, ja neviem, ukradneš 3 auta. No dobre, no tak pán Jendru, choďte domov. No nebuďte zlí už. Hej? Proste, že toto sa stalo Mansonovi opakovanie. Opakovanie. Varovný prst. Že toto opakovanie sa mu dialo, akože XY krát sa mu to stalo proste. Že každý iný človek už by bol zavretý v base. Potom on začal vysvetľať tých ľudí, prokurátorov, jeho, jak sa volá, parole officer, či čo to je. No to je presne ten zástupca, čo ako, ti dáva podmienku a skontroluje ťa. Áno, ľudí, ktorí to kontrolujú. On ich začal vyšetrovať, zistil, že každý jeden z tých ľudí bol zapletený v kadejakých, akože mal kontakty na ľudí, ktorí pracovali v CIA, proste boli nejakým spôsobom vydierateľní, každý jeden z nich. Že akože, a začal sa celé rozpitvať a prišiel na teraz takú batshit insane teóriu, že Charles Manson bol vo veľmi, teda je pravdepodobné, že Charles Manson bol zapletený v tých akože CIA programoch, akože MK Ultra, čo boli akože vyvinúť spôsob, ako ovládať, manipulovať s ľuďmi, brainwashing a tieto blbosti. Pravdepodobne bol nejaký front, akože cez ktorý to CIA testovalo medzi ľuďmi a chceli diskreditovať hippisákov, chceli diskreditovať kaďakých takýchto oných, proste, že úplne deep state bullshit, šílenosti, hej, a že a Charles Manson mal cover od CIA proste. Za každým, keď bol nejaký problém, keď bol nejaký pruser, on sa z toho úplne zazračne vysekal. Hej. A akože celkom by to sedelo do tejto rasovej teórie v úvodzovkách, že akože vtedy to bol ťažký rasizmus a bojovali proti týmto černochom a chceli ich akože potláčiť tieto akože, ja neviem či, nie, etnické tendencie a nezávislosť za takéto veci. Takže, že vyslovene, že no ale insane veci, chalan proste. On mal losuty z jednej z druhej strany proste doteraz, hej, že akože ho ľudia za to prenasledujú. A ako 20 rokov to písal, skoro ho skrachoval niekoľkokrát, hej, za to proste na tých losujtoch, na tých blbostiach, proste akože fakt, že veľmi dobrý podcast odporúčame. Joe Rogan, 1459, Tom O'Neill, vynikajúce, budete mať strach, že čo ja to, sú schopní tí ľudia spraviť. Ja to musím dopočúvať, ale poviem jednu vec, ja som to začal pozerať a bez nejakých vedomostí o prípade Charlesa Mansona som bol trošku stratený zo začiatku, čiže treba načítať nejaké aspoň Wikipedie. Akože ja som bol confused jak hovado. Ale začalo to presne, je to taká trošku konšpiračná epizódka, ale veľmi dobrá. Zatiaľ, nevidel som celú. Dáva to všetko zmysel. A ešte no. K tým programom CIA, MK Ultra a rôzne ďalšie, o ktorých nevieme. Som zase videl v nejakom filme, myslím Argo, ktorý je založený Benom Afflecom. Asi on tam hral, hej, na mena nie som dobrý, mena hercov, ale vtedy, keď išli do Iránu zachrániť amerických veľvyslancov, bola proste nejaká misia CIA, na ktorú bolo uvalené tajomstvo top secret a po 30 plus rokoch, neviem, možno menej, to odtajnili. A potom sa vlastne to zmedializovalo, spopularizovalo až tak, že bol z toho film. Čiže je tendencia, že tieto štátne tajomstva CIA sa po nejakých rokoch odhalia a som veľmi zvedavý, že či takéto crazy tajomstva niekedy vôbec odhalia za našich životov a či z toho bude opäť nejaký film o tom o 50-60 rokov. Ja dúfam, lebo napríklad jedna z takých tých úplne wild teórií, ktorá sa tam spomína v tom podcaste a teda čo ten typek narazil cez vyšetrovanie, je nejaká väzba na Harveyho Oswalda, čo je typek, ktorý zastrelil Kennedyho. Hej?
že minimálne ten policajt, ktorý Osvalda zabil, takže akože Osvald sa nebol, sa nechcel nechať zabiť, hej, teda aspoň takto mi to vyšlo z kontextu, že akože, že on bol popravený nevedomky, že ten policajt, ktorý ho zastrelil, ktorý ho dopadol, takže mal niečo pravdepodobne, je tam nejaká väzba na tieto látky a LSD a tieto blbosti, ktoré akože v podstate vyvíjali skrz toho oného, skrz, jak sa volá ten typek, Mansona. Hej, že akože, že je tam linka, že toto, čo sa skúšalo na ľuďoch okolo Mansona a symptómy, ktoré prejavovali ľudia, ktorí prišli do kontaktu s tou Mansonovskou family, hej, akože s tými drogami a tak ďalej, tu bola krátkodobá strata pamäti, insane somariny robili ľudia proste na ulici, akože, že úplne, že bad shit, urobia z teba proste magora na chvíľu zombika. Toto tu sú veci, ktoré vyjavoval ten policajt, ktorý zastrelil Osvalda, hej, akože, že insane. To, nie, hej, Osvalda zastrelil, áno, čo je vrah Kennedy, hej, pre ľudí, čo nevedia. Oficiálna verzia. Takže ja ináč by som bol strašne zdal, lebo napríklad aj z toho súvislosti s tou vraždou Kennedyho, viem, že teraz nedávno počas Trumpovho obdobia viem, že sa mali zverejniť už tie informácie, hej, že oni tam majú normálne nejaký tvrdý timer, ako náhle sa vyšetruje nejaký spis, neviem, či FBI, či kto to vyšetruje, tam sa nastaví normálne tvrdý timer a po XY rokoch proste to odtajní. Toto sa malo stať s vraždou Kennedyho. Relatívne nedávno. Tuším, že teda opiera sa to v mojej hlave o nejakú informáciu určite, ale viem, že outcome je taký, že Trump to posunul. Že napísal, že dobre, toto spoločnosť nie je pripravená na tieto informácie. Proste zatajíme na ďalších XY rokov. Ja si myslím, že vražda Kennedyho je aj taká veľká vec v Amerike a pre Američanov, tak signifikantná, že nemyslím si, že všetky dokumenty sa uchovali. Lebo určite mysleli na to, že raz budú odtajnené, takže sa postarali o to, aby zostali len tie, čo sa môžu odtajniť. To je akože toto je... Lebo to vravel aj ten týpek, ten Tom. No. Že nie všetky záznamy o všetkých aktivitách CIA sú k dispozícii, lebo kopec tých aktivít je nelegálnych. No. Čiže o daktorých tých tajných bytoch alebo tých výskumoch na civilistoch nemohli byť ani zdokumentované. To je napríklad... Že všetko sa skartovalo, alebo sa to ani... Áno, lebo to je napríklad jedna vec, a to teda, že akože CIA je zahraničná inteligenčná agentúra. Hej? Oni robia robotu, ja neviem, máme ekvivalent na Slovensku, asi nie. Slovenské informačné služby, proste to je externá špionáž. To by malo byť CIA. Nesmú operovať na území. Oni nesmú, hej, hlavne problém toto, že oni nesmú operovať na území, nemajú mandát na to, aby pracovali na území Spojených štátov, čo znamená, že toto, čo oni robili, z ich uhla pohľadu, teda aspoň tak mi to aj z niekoľkých vecí, čo som akože čítal, hej, a aj toho podcastu napríklad, mi tak vzýšlo, že oni akože v úvodzovkách bojovali proti internému externému nepriateľovi, čo tiež sedí na tie rasistické tendencie, že akože že sú v štáte, ale černosi sú smrť, hej, napríklad. Príklad. Alebo hypisáci sú smrť. To ohrozujú bezpečnosť štátu. Takže CIA veľmi aktívne, proaktívne proste bojovala proti ním, ale porušovala tým proste zákony, lebo proste nesmieš bojovať proti. On nemôžu zasahovať na území štátov, hej? Ale akože oni asi nejak tak interne si to zvalidovali, že akože hypisáci, Američan nie je hypisák, je to externý nepriateľ. Nehovoriac o tom ani, že nemôžeš robiť pokusy na ľuďoch, ktorí si nedajú súhlas. A tak ďalej. To je fun times. Meníme sa na konšpiračný podcast? Lízli sme trochu. Lízli sme dneska, hej, dneska. Konšpiračná edícia. O, lízli sme povrch. A teraz ešte, chlapci, počuli ste... Máme mocot na okne. Počuli ste teda najnovšie informácie, že korona bola... Niekto, no nič, naša konšpiračná teória sa neuchytila o boji proti mimozemšťanom. Niekto šíri novú konšpiračnú teóriu, že korona je v skutočnosti iba vektor na očipovanie všetkých ľudí 5G vysielačmi. Nič. Podľa stratených pohľadov na vašich tvárach usudzujem teda. Verzia je takáto, že ešte neviem teda, na čo to je dobré, ale asi chcú cez nanoboty ovládať naše mysle alebo niečo. A teraz koronavírus bol vyvinutý na to, aby sa všetci ľudia nechali zaočkovať vakcínou proti koronavíru, ktorá v skutočnosti obsahuje nanoboty, ktoré ovládajú cez 5G vysielače. Full circle. Matka všetkých konšpiračných teórií na Slovensku. Ale odtom ich zabiješ. Octom? Nanoboty, samozrejme. To je red herring, Savo, vieš, to Trump naschval povedal, aby akože, že Savom sa očkujte, samozrejme, ale nikto ti nepovedal, že v skutočnosti odsud je to, čo ťa ochrání.
nechcú predsa svoje ťažko investované milióny. V Save sa ešte lepšie darí nanobotom. Áno. Pekne. Čo, bol toto punchline? Neviem, ja som počul nejakú takú konšpiračnú teóriu, že to bolo o tom, že potrebovali všetkých ľudí zavrieť do obydli, aby nikto nebol na ulici, lebo že vraj nejaká kozmická udalosť sa má stať. Jaj, a preto, strecha nad hlavou ťa ochráni pred kozmickou udalosťou. A preto, aby ľudia nepanikarili, hej, tak trebalo ich akože odprátať z ulic. Mm-hmm. No a že keď sa dá čo stane, tak... Ľudia nemajú okna, hej? Ale keď sa nič nestane, tak akože sme to dali, výborne. Nikto nič nevidel. Tak. Pekne. Neviem. Kozmická udalosť v zmysle nejaký náraz. Môže niečo alebo... naraziť, alebo môže to byť solárna explózia nejaká, hej. Čak, ale to je tým pádom pozitívne, nie? Že ako, nemôžu povedať, že kurva bude solárna explózia, bude doma? Keby život fungoval ďalej, hej, a nastane solárna erupcia a na tých brutálnych diaľniciach, čo majú v Amerike, hej, zrazu všetkým vyhodí, ja neviem, auta, GPS-ka, alebo čo, je to chaos, kolaps. Mm-hmm. Hej, ale keď sú všetci doma, tak si povie, že nepríjemné. Tak ale to je taká lajtová konšpiračná teória, lebo žiadny židia, ale, žiadne ešterí. Ale hlavne nedáva zmysel, lebo ten vírus reálne zabíja ľudí, hej? No. To sú komparzisti. To sú mŕtvoli komparzistov. Všetci sú na vyplatnej páske. Nebo nič. Soros vybavil. Big rakva konšpirácia. Kde to som počul ten pojem Big Rakva? Veľmi sa mi to páčilo. Teraz zase by trvalo tých Coffin Boys tam. Pekne. Dobre, tak balíme? Asi balíme pre dnešok. Máme tak, dáme takú lajtovejšiu častičku. Ešte predsa len treba nám toto zbaliť a všetko šanko sa nám polahárov do práce. Sme to prepiskli. Mohol by si ešte vtipnú historku na záver povedať, Majko. Či nechceš sa strapňovať? Čo sa včera stalo, môžem povedať. Akože keby ma toto zabilo, tak... A... Som Majo skúšal adept. Alternatívny liek počí koronu. Mám liek na... Mám liek na koronu. Počúvajte dobre. Teraz je sezóna medvedieho cesnáku, ako iste všetci viete. Bylinkári a hipsteri bratislavskí. Zhodí ku kvásku. Boli sme sa včera prejsť pekne v Slovenskom ráji, je sobota. Náš štandardný čas na podcast je sobota, ale kvôli tejto príhode a to robíme v nedeľu. Čiže všetky kritiky a hejty dneska na mňa. Boli sme sa prejsť s priateľkou v Slovenskom ráji a už dlhšiu dobu hľadáme ten medvedí cesnak, kde vlastne rastie, že by sme si urobili fajné pesto. No a po ceste naspäť mi padne zrak na zem a yes, medvedí cesnak, konečne sme ho našli, kde rastie. Tak čo som urobil ako správny bylinkár, amatér, bylinkár a muž, ktorý nerozmýšľa, najprv rozmýšľa a potom koná. Som ten listoček zobral a hneď som si ho dal do úsa. Zrazu jeb, savo, level 1000 chemikálií a chuť spáleného mesa. On to krásne vyplil na zem a Elka mi hovorí, že čo to robí si normálny, veď ten medvedí cesnak vyzerá ako jedovatá konvalinka. Čo to robíš? Prečo si to vyplul? To lieči koronu. No takže som sa trošku možno priotrávil konvalinkou. Mm. Ale zároveň sa mi vyliečila korona. Takže dobre, niečo takže, za niečo. Hej, a teraz, akože, teraz budeme zase v pozície Trumpa. Teraz ma tu kričal, že debil, hovorí ľuďom, že by savo jedli. Teraz majú, jedzte konvalinky. Hej, akože ešte len tak pre úplnú informáciu, je to dosť silná otrava. Akože. Ale musíte dávať pozor, aby ste si to nezmýlili s medvedím cesnakom. No potom môžete. Keď vás to nepáli v hube, nemá to efekt. Cesnak pálí? Cesnak pálí. Yeah. A to je on je taký mild, taký jemnúčký. Ale keď ľuďom vadí chuť konvaliniek, hej, drobka, savo? Savo, smrť, fakt. Tak aj cez rektum, podľa mňa. Určite. Administrácia. Určite, určite. Pekne. No, takže tak. Hej. Alebo rovno do žily, do zadku. Na Trumpa. Ale koho krv bude potom na tvojich žilách, či čo? Na mojich rukách bude tá krv. Len to nie. To bude mať, hej, teraz budeš mať krv na rukách od všetkých ľudí, ktorí si budú píchať do zadku konvalinky. Si na to pripravený? Máš, to berieš morálnu zodpovednosť za tieto činy? Beriem to na seba. A keď sa ukáže, že to naozaj lieči koronu... Tu ste to počuli ako prvý.
Proste nikdy nevieš. Treba skúsiť a... No, radšej nie. Neskúšajte to. Neskúšajte. Počkej, teraz disclaimer. Nejedzte konvalinky, prosím vás. Naozaj to nie je dobrý nápad. Ale možno keby na... To by presne povedal niekto, kto... To chce na nanoboty. Konvalinky ostali pre neho. Kúpte si radšej medvedí cesnak, zrobte pesto. Link v bio. Nájdete. Možno. Alebo aspoň si zoberte atlas živočichov do prírody. Či čo to je živočichov, nie živočichov. Rastlin. Vieš o tom ináč, že Google Lens ti identifikuje rastlinu? A potrebujem niečo na huby, čo identifikuje. To vám myslím, že aj Google to spraví. Hey? Ten... Vidíš, keby si použil Google, možno by ti povedal, že to je konvalinka. Ale čo keď... Google je predsa pod kontrolou amerických korporácií. Čo keď... Pravda, vieš, Big Google. Big Google by ti podhodil, že to je medvedí cesnak, to nerieš. No to chcem fakt vidieť, ako to v praxi Google rozozná. Ja ti to môžem ukázať potom, akože normálne, keď si zapíš... Ja viem, ako to funguje, ale či to naozaj rozozná. Ti ukážem smartphone. Máš takéto moderné veci. Počujem, bolské technológie, neuveríš, čo dokážu tieto... Už nemusíš ani krútiť, ako kedysi, vieš, že... Nie, ale keď nájdete nejakú apku, čo vie rozpoznať huby, tak to by som poprosil. Ale možno to vie aj ten Google. Nie, to ako... Ja som bol prekvapený z niektorých vecí. Niektoré veci zasa raz obviously to nevedelo identifikovať, čo ja som skúšal. Ale proste, že úplne nejakú random burinu tomu ukáže, že on ti povie, že jasné, OK. Skúšal si to nameriť na penis? Akú húbu? Akú húbu? Modrak? Nie, to už rovno, že akože to už rovno, vieš, zrejúci sír. Niva. Tatranský rival, keď už je tých Tatran. Dobre, toto je pekne hnusný záver podcastu, to sa mi páči. Mne sa osvedčilo huby z netu objednávať, vieš čo ti príde. Vieš, čo ti príde. Také šitáke a tak, hej, že by sme teda... Šampióny. You're gonna be a champ. Dobre, no. Parting words, Šanko, som počul, že niečo nám chceš povedať dnes. No samozrejme. To môže byť taká predpríprava toho sľubu, čo sme si dali. No, možno to ešte stihneme. Ja si myslím, že to stihneme. No, myslím, že nakoniec to neostane na mne. Ale chcel som popred ľuďom úspešný lov na konvalinky. Vidíme sa v lese. A potom sa asi nevidíme na ďalšom podcaste, ale už na druhej strane. Čiže hodne zdaru, držte sa, počúvajte nás, pozerajte nás a nezúfajte. Tak, prajeme príjemný zvyšok stravený dňa, večera, akékoľvek činnosti, čo robíte. Majte sa, vidíme sa na budúce. Adios. Adios.